Ahojte, srdečne vítajte v Urob si sám nápadoch. Možno ste totálne v strese a určite poznáte, ako v strese začneme napríklad stláčať pero, trepať nohami, kývkať nohami, alebo naozaj rôzne možnosti, ako odbúrať stres. Dnes tu mám pre vás 6 krásnych nápadov, ako stres poraziť a dokonca sa dajú vyrobiť vlastnoručne. Mám tu takéto rôzne antistresové loptičky, antistresovú fľašu. K tomu nájdete na našom kanáli aj video s návodom a inteligentnú plastelínu. To určite tiež poznáte z nášho kanálu Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Aj k loptičkám nájdete na našom kanáli rôzne návody. A dnes vám chcem predstaviť svojich antistresových favoritov. Tak toto je klasika, antistresová loptička, balónik s pieskom vo vnútri. Dá sa na neho namaľovať nejaká tvárička, ja tu mám prišierku keksíka, môžete si namaľovať smajlíka a potom sa dá hnietiť a hnietiť, je to naozaj zábava. Táto loptička sa dá formovať do rôznych tvarov, napríklad ju môžete takto stláčať a vyrobiť tváričku. Potom tu mám dve rôzne antistresové pomôcky s guličkami Orbis. Poznáte určite tieto Orbis loptičky, guličky. Sú to malé vodné perličky, na kanáli sme ich už predstavovali. Dajú sa naplniť takto do balóna. Nájdete aj návod na výrobu takéhoto balónika. Pohľadajte na našom kanáli, ako si takúto loptičku môžete sami jednoducho vyrobiť. Tieto Orbis perličky sa dajú teda do balónika alebo aj do takejto rukavičky a potom sa dajú takto sem a tam posúvať. Je to naozaj super pocit v ruke a každý variant je trošku iný. Tu sú natesno a v rukavici sú trošku také uvoľnenejšie. Ja osobne mám veľmi rada tento pocit, keď si posúvam tieto Orbis loptičky horu dole. No a je tu aj výhoda oproti tomu, keď ich priamo chytíte, pretože tie loptičky sú slizovité a lepkavé. No a takto v balóniku je to hladké a suché. Môžete sa s nimi hrať s čistými rukami, bez pocitu slizovitých alebo lepkavých rúk. Naozaj vyzerajú krásne, už len pohľad na ne ma naozaj upokojuje. Takže to sú ďalšie dve možnosti proti stresu. Potom tu mám inteligentnú plastelínu. Je ich naozaj veľa. A ja tu mám túto. Možno ste nejaké videli aj na našom kanáli. Dajú sa všetky takto krásne ťahať. Alebo ich môžete aj trhať. Vznikne tam takáto trhlina. Alebo sa dajú nechať skákať takto na stôl, ako skákacia loptička. No a zaujímavé je, že majú aj nádherné farby. Táto je moja najobľúbenejšia, volá sa Pacific. Taká krásna trblietavá lesklá a má modré tóny. Existujú napríklad aj svietiace inteligentné plasteliny, alebo také, ktoré menia farbu v teple, alebo napríklad potom v studenej vode. Dajú sa naozaj rôzne hnietiť. Niekedy tak praskne tá plastelína, keď ju stláčate. No a keď je človek v strese, naozaj to pomáha. Pre mňa je to ešte lepšie ako antistresová loptička, lebo ju môžem takto naťahovať. Naozaj existuje možnosť pre každého, každý si niečo vyberie. Je to veľmi praktické, zabalíte a vezmete so sebou a keď budete v strese, vyberiete si boxík. Ďalšia loptička sa mi veľmi páči, je to táto meshball loptička, teda loptička v sieťke. Keď ju stlačím, cez sieťku sa tu vypúčajú takéto slizovité guličky. Možno ste videli video, vyrábali sme takéto loptičky, no a túto som vyrobila ja. Takéto loptičky sa dajú samozrejme aj kúpiť, ale je to veľmi jednoduché ju vyrobiť. Nájdete návod aj na našom kanáli.
tá loptička. Dokonca mení farbu. Je ružová. A keď sa stláča, tak tá vypučená gulička je zelená. No je to zábava a je to naozaj aj stres odbúravajúce a relaxačné. No a prichádzame k antistresovej fľaši. Sú v nej rôzne tekutiny a ako vidíte, dá sa takto trepať, miešať. Tekutiny sa tam potom miešajú, trblietky sú raz hore, raz dole a je veľmi zaujímavé to aj pretrepať a aj potom pozorovať, ako sa znovu tekutiny oddeľujú a miešajú. Trblietky sa tiež hýbu. Takže naozaj, dá sa buď trepať, alebo potom sledovať a relaxovať. Takto ju zatrepete, odbúrate stres a potom ju položíte a sledujete, ako sa nám tam oddeľujú rôzne tekutiny nahor a nadol. No ak si chcete spraviť takú fľašu, sledujte náš kanál. Určite tam nájdete návod na výrobu takejto fľaše. Tak to bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám tento môj prehľad rozličných antistresových pomôcok páčil. Možno si chcete nejakú spraviť. Možno ste to už aj skúšali, možno máte niečo z toho doma. Napíšte všetko dolu do komentárov a možno si navzájom posuniete nejaké tipy a rady, ako sa odreagovať a ako sa zbaviť stresu alebo ako si takúto antistresovú loptičku môžete vyrobiť. Môžete mi napísať aj do komentárov, ktorá antistresová vec sa vám najviac páči a aj to, či sa vám páči toto video, či možno chcete vidieť nejaké ďalšie antistresové pomôcky, pretože existuje naozaj veľa vecí, niektoré sa len tak postavia na stôl a z času na čas sa môžete zadívať, určite to je lepšie ako takto, šťukať perom. Ako som vravela, napíšte do komentárov vaše postrehy a nápady. A ak sa vám video páčilo, pridajte mi palček hore. Pozrite si aj naše ďalšie videá a prihláste sa na odber nášho kanálu. Potom už nezmeškáte žiadne nové video. Uvidíme sa na budúce. Ahojte!